vítam ťa v novom videu a dnes sa trošku spolu povozíme večernou Prahou. My sme s Tomášom práve prišli do Prahy a urobíme si niečo z jazdy. A ideš, Bruchty, ideme! No, sme na Florencii v Prahe, ale by si znal, takúto stanicu tu majú Pražáci, ja si musím dať pas. Kto nemá pas, ako by ani nežil. No, takže pred nami je Flixbus, aký odchádza. No počkám, tam je SBS. Sú naši karamati od SBS. No, sa pipneme vonku. Takto sa postavíme za tohto pána Rumúna. Vidíte? Flixbus jazdí viaceré krajiny. Nie, Bruchty laza. Bruchty jazdí, ja jazdím. Kto ešte jazdí? Tu je rampa dolu, tu si dáme kartu, tu si dáš hore a tamto je dispečing po našej ľavej strane. No, ideme v rytme. Máme to tak urobené, že stále sa striedame, v každom cykle jeden dochádza. Teraz sme v tom cykle, kde dochádzam ja do Prahy a medzi tým, ako teraz vlastne presúvame na firmu, tak ten druhý, čiže Tomáš, teraz bude upratovať a ho môžem teraz zamknúť na záchode, ako som ukazoval, keď si chceš vysteliť kolegu, takže teraz sa z záchodu dostať nevie. Kde si bol? Výhľadková väža. No. Tak toto musíme ísť za týmto Mercedesom. Je taký jak náš asi. Nejaký sáčok si tam ťahá. Tamto je parkovisko Florence, kde parkujú autobusy, ktoré tu nemajú nejaké zázemie. Tak sme popod mostík. No ale tak tento Rumún je veľmi nejaký pomalý. Až by som povedal, že príliš. Musíme ísť opatrne, aby Bruchty nespadol. Tu máme gang kolobežkárov pražských. Jo, kluci. No. A keď prichádzate do Prahy RegioJetom, to som povedal konkurenciu, keď prichádzate vlakom, čo býva z Košic RegioJetom, tak prichádzate po tomto moste do Prahy. O chvíľu pôjdeme okolo Václavského námestia, okolo stanice železničnej, okolo Národného múzea a myslím, že opera je tu. No, sa postavíme takto, nenapadne, tak aby nás nečumeli. Skontrolujeme Bruchtyho, čo robí? Bruchty si číta? Číta si? Holé obrázky pozerá. To čo si donesol, studenkovú? Aj Šimkovičovú. To keď ti nepovie internet, môžeš čítať. Nálezy, straty, nálezy? Žiadne? Straty, nálezy, nič. Peniaze, pasy, peňaženky, drahokamy, strávne lístky, obličky, čo ešte také? Dáždniky, topánky, ponožky, po prípade telefóny, tablety, notebooky, sluchatka, nabíjačky, káble, to všetko tu môžeš nájsť, keď si šikovný a vieš hľadať. No. Dobre, tu sa trošku
povenujeme riadeniu. Tu musíme dvihnúť trošku autobus, lebo tu je taká vec, že tu je nedobre ten nájazd urobený, no to ma začal vysávať. Dúfam, že bude počuť aj tak vo videu, čo rozprávam. A keď nie, to dostane po čapke. No. Ale je tu ďalšia vec, kde môžete troliť kolegu. Aha. To nerobí. No. Toľko k takej srande. Dneska je piatok. Znamená, že premávka je v Prahe dosť hektická. Vlastne tu je stále hektická. Tu musíš byť veľmi drzý. Musí sa tískať všade, lebo nikto ťa nepustí. Absolutely no. Trebalo by sa nám dostať až do tamtého ľavého pruhu, aby si znal. Takže dáme si tú smerovečku, tu sa štúrime za neho na drzovku. Sladko drzý musíš byť. Z jedného pruhu do druhého, tamto nás dodávka nepustí. Však prečo by aj? Nie? Povedz ty, môj zlatý. No a väčšinou v takýchto situáciách, keď tu je taká zápcha, že sa zvyknú prejsť policajti, hasiči, 80 krát, všetko tu zvykne ísť. Jo, ďakujem ti veľmi pekne. Vy ste takí všetci dziví, zlatí ste, no poďakujem vám, nezvykle vám poďakujem všetkým. No. Takže budeme sa držať v tomto pruhu. Medzi tým som minulý po ľavej strane bola stanica, tá vrchná časť, ktorá je tá historická. Po našej ľavej strane, ako to tam aj vidno vláčiky, neviem koľko je, 1944, buď to prišlo, alebo to ide preč, tam vzadu to regio. Neviem, či stade chodí aj, neviem kde inde, väčšinou je taký čas, neviem. No, to je jedno proste. Ideme ďalej. Tvoria sa tu kolónie preto, že tu predávajú časť, alebo respektíve vstup do metra na vrchnej časti Václavského námestia a robia tu s tým spojené aj nejaké cesty a prekladky a ešte neviem, čo všetko tu malo byť a tieto veci, takže sa tu tvoria kolóny. Taký malý New York, aby si znal. No, musíš dať pozor na veci, dodávky, auta a tieto záležitosti, lebo niekedy je to dosť na prd. No a presne preto si do ľavého pruhu, lebo tam aj auta prichádzajú a sa to mixuje do pravého a stále sa to potom predĺžuje. No. Takže toto je Národné múzeum po našej ľavej strane. Aby si znal, tak to je to vyzdobené, všetko urobené. Nenormálne veci tu sú. Aby si znal, tu je tojka, pozri, pražská tojka. Tu sa vypíškaš zadarmo, asi jediné miesto, kde sa vypíškaš zadarmo v Prahe. Inak všade sa tu platí, aj v obchodných centrách sú toalety spoplatnené. Pokiaľ by si chcel, aspoň môj postreh bol taký, keď som tu bol niečo vybavovať alebo také tie veci. Tu je Václavské námestie a tu sa to všetko prerába. Tu je vstup do metra za týmto plotom. No a na druhej strane je druhý vstup alebo výstup a tieto veci. No tu sa tu šupneme trošku. Takto. Tento jeep tam stojí už dosť dlho. Čaká asi na utiahnutie. No a my pokračujeme ďalej. Po tejto nenormálne krásnej ulici, aby si znal, samé zaujímavé obchody tu majú. No. Aj napriek tomu, že je 7:45 večer, tak je tu neskutočný pohyb ľudí stále. V kuse, auta, ľudia. Proste je to obrovské veľkomesto, kde ten život ani neutícha, by som bol povedal. V kuse, všade mrdia ľudí.
No, pôjdeme do tohto pravého pruhu. Som zabudol aj na Tomáša, ak som pridal. Dobre, že nepolietal vzadu. Ale mu to nevadí, to by mu neublížilo vôbec. On je rád za také veci. Mi to potom opláca, potom keď ja vysávam, tak on chodí jak magor. No, to asi má od prírody. Neviem ešte. Stále je v skúmaní. No. Dobře. Tiež fíhnem, aby sme nestali zbytočne na červenej. Takto. Ja nám asi volať tu trošku nič, neviem, či sa nebude odrážať už interiér. Trošku sme dnes zmeškali, lebo je piatok, je taká premávka. A už tu hučí vysávač. Taký ťululum. No. Prechádzame Nuselským mostom, známym mostom Samovrahov. Strašne veľa ľudí stade skáče hore, dole. Respektíve len dole. Hore neskáče nikto. Má nejakých 40 metrov na výšku. No, po našej pravej strane tamto sa nachádza Vyšehrad. To je taký typ na prechádzku, aby si znal. No, a čo by som ti tak ešte povyprával tu? Nuseláku vnútri premáva metro. Dá sa tu pracovať. Tam mi hľud robí ten chlapec. Sami hľud. No. Na druhej strane policie. No a teraz by sme mohli toto Z-ko trošku obehnúť. Aby sme si pohli. Tomáš, ideme do obchodu alebo nie? Treba ti? Tá. Čo, tebe treba? Či pojeme v nedeľu? Pôjdeme v nedeľu potom, hej. Pôjdeme v nedeľu, dobre. Takže do obchodu v nedeľu. Do obchodu v nedeľu. Ako ti to ide? Nič. Nekomunikatívny, nepriateľský, nesociálny, asociálny. No. Pred nami ide Solaris z dopravného podniku, taký mini, 8,9 metra má. Karamha, to kde ste vyhrabali pre pánečku? Kinder jajca. No a my pôjdeme na nemocnicu Krče. Do Krče, keď máš, tak chodíš do nemocnice Krče. Už máš? Ale nie, ide to dovnú, jak so šarhaňou. Šarhaňom? Čo je šarhaň? Východňanské okienko? Čo je šarhaň? A potom, že ísť jak šarkaň. Šarkaň alebo šijak pošahaný. Jedine. Aby si znal. No, ľavého pruhu. Kdež tu prídeme na svetelnú križovatku a dá sa do pravého pruhu. Takto. No taký Mercedes máš. A ja chcem. Kúp mi. Daj mi. Tu všetko Mercedesy sú. No. Poďme hned. Tu budeme vidieť ďalšiu zaujímavosť v Prahe. Výstavné Porsche Carrera, ktoré sa, neviem kedy, ale sa ohýba. Tak tu sa láme a potom sa neláme. Potom je len tak, jak je teraz. Takto, vidíš, tam. Hopčip. Celé sa to tak nejak ohýba. Neviem, jak sa to volá, čo to predstavuje, čo to má predstavovať. Ale je to proste auto na stožiary. Umenie. Hovoria. No. Poďme mi ďalej.
krokmi do Kunratíc. Tak sa volá tá časť, kam my mierime. No, zozadu také paviany vreskajú. Nie? Aj, ide, červená. Už môžem? Nie. Nie. Ja už chcem. Už chcem. Lačný si. Pozri, akého smajlika si tam dali na okno. Na budove. Si videl? Nevidel si. Lebo si co? Šliepy. Nie, prosím, nie. Nebíceme. Nebíceme. Aha, tam jak bude vrieska. Aha, jak bude vrieska, tu máš. No. To tu tvoja zakruta. To tvoja. Wow, ty, ale to je také ušie už, kámo. Také jedno. To robí už. Čože? Už môžem hasnúť. No to sa ťa pýtam. 300 roky. Nechám ti čítačky, aby si prečítal knižočku. Tak obrázkovú, detskú. Plus 3. 3 plus. No. Ideme ďalej. Bus pruhu, taxi, cyklisti, busy, všetko čo len chceš, tu máš. Môžeš ísť. Všetci sa pekne pozreli na nás, že wow, it's a Flexbus. No. Tak, toto je kačerov. Moje kačky tu predávajú. Tak to sa nastavienca, že kačerov. Kačerov. Stanica metra. Celinky červené. Aspoň myslím, že C-čko je červené. 100 rokov som nešiel metrom. Ale možno aj 1000. Nie? Tomáš. Ty kde si zmizol? Kedy? Ty kde si zmizol? Čo? Čo tu tak smrdia? Ty nohy tu máš. Vidíš? Fuj. Ty nestydo. Jaj. Dneska to bolo dlhé, ne? No, asi. Bo si sa flakal. Si lenivý jak voš. Si nechcelo. Nič. Absolutely no. No. To sfúkneme si, to je bus pruh. Vítaj na svojej pozícii. Čekám. Nabíjaj sebe, nabíjaj. No, ideme na Modřany. Libuš, pozri. Na červenú nie na Modřany. Na Čerňany? Či Večerňany? Aj. Big World. No, pozri, tam je krč nemocnica. Aj s hodzinkami. Tam by si vedel, koľko času ti ostáva. No. A už tu ide telefonovať. Človek prevolá však gače. No. Ideme pekne ďalej. Dačo spadlo. Spadlo nám koleso z autobusu. No, srandujem, nespadlo nič. Tak, to sa tu zaradíš. Za Volkswagen. Tam máš City zóna. Pozor, detí. Bykos tu da, kde bude asi škola niekde. Tak ráno, keď stade ideme, cez týždeň ale, tak tu je diera v plote. Všetci si to stade skracujú cez dieru v plote.
A tých diet je tu viacej, ako pozerám. Zaparkujú auto a prechádzajú cez plot. Ten progres. Už ti netreba ani bránu. Stačí ti diera. To je úplne zjednodušené žitie života môjho, tvojho, jakého len chceš. No. Tu sa dostaneme ďalej. Tu už budú také zaujímavé vozidlá po našej pravej strane. To je také parkovisko sanitiek. A sú tu rôzne typy sanitiek. Toto šifre. Také len také, no už tu je menej toho. To už tu ani není také nič. Taká typická Mercedes je tam nejaký. Mercedes sanitka. Pasol si. No. Stibúrek, vítaj. To koľko je to za reklamu? Čau. Stibúrek. Stibure. Moje autobusy preferencií v tej mestské, MHDčkovské. Aj tamto hore nad semaforom na stĺpe je taká záležitosť. Buď im to podrží zelenú, alebo im to navolí zelenú, nejakým takým štýlom to je robené. Neviem síce akým, ale viem, že toto tak majú. Ale by si zdal. No, ale my sa už za chvíličku budeme blížiť k nášmu cieľu. Teda budeme prichádzať na firmu, aby si znal. A týmto nejakým spôsobom to budeme aj končiť v tomto videu, aby sme si to nejako aj rozdelili všetko a nemali všetko naraz. Vieš, to si šetrí, má za 3, ako sa vraví. Jedine, že by nie. No, to má takúto dlhú rovinku pomedzi domky, už sme z centra preč. Takže tá premávka tu je úplne iná. Takisto už tu nie je ani nejaký veľký počet ľudí. Jedine stromy, kriky, ploty. No, prichádzame na kruhačík. Tam to vidno lietadlo. Tu je to obchodní centrum Kunratice. No, byš si znal, kde sa dostaneš z Košic až cez Revúcu, Dilšavy. No, si zahneš a prehneš. Takže ja sa s vami lúčim v tomto videu. Som rád, že som vás mohol večernú Prahu previesť, aspoň takto skromne. A pokiaľ sa ti video páčilo, daj like, odber a sleduj kanál ZDC Parku aj naďalej.